Ahoj svet, tu je Minimaxi a práve tu papáme hranolčeky v tomto krásnom a príjemnom prostredí. Máme tu šenk, vonku si setkáme, tu som ja, aby ste ma videli, krásny, s tu papám. So mnou aj Lenka. Nahrávam si tu takto vonku, pozrite sa, sme tu na štadióne futbalovom, úžasnom. To je krásne mesto, tak poviem, že je to úplne úžasné. Chcel by som vám povedať, že som strašne chorý. Boli ma hrdlo jak hovado. Včera som išiel spať o 10. Zobudil som sa o 5:30, tak ma bolelo hrdlo, že som si musel dať panadol. Umieral som od bolesti. Mám aj hlas upchatý, nos mám jak sprostý. Som nečakal, že ma to posledné dni tak chytí. Ale som rád, že aspoň volá, čo môžem povedať, no môžem hovoriť, nemám až taký zachrypnutý hlas, ale cítim v krku, že je to veľmi nepríjemné. A úplne mám oslabenú imunitu, takže môj vyjadrovací štýl je úplne tak pardon. Pozrieme sa, čo tu máme ešte. Stromčeky, úžasný výhľad je tu. Pozrieme sa na toto, čo tu je. Pozrite sa, strecha. Džusík, ranolčeky papáme, kofolečku pijeme. To som zase ja. Som rád, že som vonku, že som konečne môžem oddychnúť. Aj keď som chorý a mal by som asi ležať v posteli. Ale čo nespravím preto, aby som natočil video, tak idem ven sa tu poprechádzať. Som vyšiel z domu. Ledva chodím, ty kokos. Bol som 3 dni v robote, teraz mám voľno, mám oddych. Môžem sa venovať tomu, čo ma baví, vám, ľuďom, čo ma pozerajú. A dúfam, že budete spokojní s mojou prácou. Tam radšej tým chlapcom hneď tým kevná, tým na porču. Ja ešte tam uľaké slečny, tuto máme hrádzu, pozrite sa. Tak to akože no, hrádza, chodník. Vlastne tam, ak končí tá zelená tráva, tak tam je chodník pre bicykle. Toto je cesta obyčajná, ale nad tým je hrádza a tady chodia ľudia. Je trošičku zamračené, ale akože neprekáža mi to. Pozrite sa, stromy už kvitnú, jar prichádza. Všetko tu začína zelenieť. Už sa život prebudza. A som neskutočne rád, že môžem tu sedieť a môžem oddychovať. A radšej by som akože spal, taký som unavený, ale... Človek ide, pozrite sa. Pozrite sa, človek ide, si odfotím, teda no, priblížim pre vás. Takže takto ľudia chodia po hradzi. Akože tak nenápadne sa snažím natáčať, akože kde je, ja neviem kde je, takto ľudia chodia po hradzi. Tak, mať si tak na ukážku. Takže toto je moje prvé video, kde vidíte mňa akože naživo. Ospravedlňujem sa za kvalitu zvuku. Ešte som si nekúpil mikrofón externý. Plánujem si kúpiť mikrofón, s ktorým budem mať akože kvalitný zvuk, taký diktafonik. Úplne super zvuk to bude mať, ale teraz je to ešte také plechové. Jak keby ste hovorili cez pračku, nie cez mikrofón. Ono sa to zlepší časom a teším sa na to. Ja sa teším, že si pozriete aj ďalšie video, určite budem natáčať aj takéto. Možno aj veľaké challenge, potom let's play a také vecičky si natočím. Tam, že ma tu vidíte, ja sa tu takto nemám si to akože jak držať vo výške. Mám to tu položené na penaženke. A pre dneska by som skončil. No neviem, či pre dneska. Ja akože som schopný natočiť veľa videí. Ale fakt, ja mám dneska zachrypnutý hlas, ja nemôžem vyprávať. Bolí ma hrdlo, mám taký otok bolesti, tak sa to tlačí v tom hrdle, že ma to tak bolí, že nemôžem ani pomaly spať. Proste lahnem si a v noci sa zobudím a musím si dať nejaký cukrík proti bolesti hrdlo. Keď budem zdravý, určite chcem veľa toho natáčať a robiť zábavné videjka pre vás. Dobre, tým by som skončil. Majte sa, čaute a pozdravujem vás a do počutia, do videnia, do všetkého. Čaute.